Gdy su oni přišli, to ja ne môžu prať, že najmenša. Nie, oni sú, to je ojuj kus, ja to viem, to nie sú no všetce pola nás bodlili, ale to sú niečo drugie najprv boli. A sú po nám šičanili, dokiaľ oni tam nie sú jac oblúbované, aber sú na to odvali od tých bydlenia a sú pon štyrio. Ve jeneství živo boli. Možda týden nesmo žan rum mili. Musíme tu rum, to tí za nás trebali. A to sú pon, bosoma posta, te hulce, to sú mili, also nan hamač a dvaj hulce. A te hulce sú jenco do Lutopča udał, a ja mestem zemrte, a tun drugi ja do Zapada šel. Kaj so vele po vojni do Zapada šli, dokaj so oni to zbote kraj tam celý meč. A te starši sú pa na koncu tež do Zapada šli. Ale też sú pan mestem rentneri byli. Also osma posta sú oni te poslední učenili. Musíme pa do toho ešte mili tež horka, jene bydle, jene dviství, tam sú boli Rostokec podlili. To je na Sárske svoj babie. To pa jednošćentju ta mač budliva, da ja 7-9 časa čpova, když ona pa nas učano, a ja pa ponšten do Budišina čano, a ja pa šten stovo dvova, je džuce tam Budišine bydliva.